Уж ба, не сърти! Ricky, Merry Christmas! Na Vianoce napečieme. Každý deň jedno videjko, ktoré mi leží na disku dlhšie ako rok. Takže zdraviť a jemko pri tým vole dvojročnom odkrabičaku veci od divákov. Toto je kúsek horení. Ricky! Ricky! Je tu teplo jak v Ricky, ale my si odbalíme dneska. Mám tu proste tieto krabice už asi 2 roky. Mama mi našla. V jednom normálne tu je taký hmyz. Tu už normálne vlastná kultúra v tomto jednom. Je tu napísané, že zežerto, je to odporné. Chlopci, toto tu mám už cez 2 roky. Normálne som dostal hmyza. Konečne je čas toto pootvárať. Poďme na to. Bol by som rád, keby si urobil video o tom, čo si dostal od fanúšikov. Je tu pekný obrazčok. Dostal som play button k 80 000 Toto je už staré strašne moc, chlopci, ja to potváram. Šimon, Tomáš, Nina, čaute. To už ani nepozerá ten človek, podľa mňa. Máme tu ďalší dopisčok. Poďme sa pozrieť, čo tam je. Toto je taký špeci od krabičak, tak to točím sám, lebo ako sú to vaše dvoročné veci. No, ježiš, dopisčok takýto veľký. Otvorím na video, že som super. Ďakujem. Asi nebudeš mať ľahké otvoriť gaštan. Tam je iba gaštan. To sa bojím otvárať, to bude zhnitý. Fú, to vyzerá, už teraz to vyzerá. No, to radšej necháme gaštanom. Gaštan radšej necháme gaštanom. Chalenge, daj si jedlý gaštan. Chlopci, to prosím, ja to otváram po 2 rokoch. Sorry, vážne mi ľúto, že ty vole, vy sa trápite s malikmi. A ja to otvorím po 2 rokoch, ale je to aspoň takýto parádny oný, oferky, díky. Ale ten gaštan vážne, to ma teraz nenúte jesť, keď to má 2 roky, to je červavé proste. Ideme ďalej, to sú veci, čo som dostal na akciách. 5 eurá. Fundraising. Chlopci, to je normálne, hru som dostal. Ďakuj, odložíme. Dokedy to je? 2018. Ešte som stále nevydal poslednú poštu pre divákov. Toto je oblátka do 2017. Odložite, ja sa tak cítim blbo, že mi vy sa trápite s balíkmi. A jak debil to tu mám pri posteli, celý čas vedľa postele proste. A ja to neotvorím. Tu je už pleseň, tu je voľaké horror fizzy. Chlopci, ja toto už nemôžem, toto sú splesnivé. Toto vyzerá cool, super, ako sú tam hašlerky, ale sú tam nejaké plesnivé cukríky. Ty si normálne vysypal do tášky všetky cukríky, čo ti doma ostali. Čeku proste, vysypal tam cukríky. Toto je tak zle. No ma som až mokrý z toho. Mne sa asi neopatí dávať jedlo. Tu je voľaká truhla, pivko, kečestka. Otvoríme čestkáre. Ó, oh, wow, čo si? Wow, tak toto je pekné. Toto je dosť vychytal. Toto je dobre. Originál lok, toto sa mi ľúbi, to je pekné. Ešte sú tam voľaké veci. Fifko gemi. Wow, gemáre, gemáče. Fifko zlato. Toto je real opening, ty vole. Opening in real life. Shaku goldy zelené. Toto je princeska. Toto je tuším lumberiak. Srandy si mi poslal, počúvaj sa. Voľaký world. Fifko power, ok, Fifko je veľký pán, jeho videá sú Ohdan San. To je čo Ohdan San? Fifko, pozdravím ťa, Tomáš a moja sestra Nina. Chod do faka. No tak dobre. Ďakujem krásne, pústu mám. To je tá dementatička pre tých, čo majú krátke paprče. To som postával proste v tábore, na akciách, poštou, proste strašne veľa tu toho. Toto je neuveriteľné, koľko tu toho je. Jesus Christ! Lidlové ifonky, nie! Nejaké banány v čokoláde už tiež... A to sú ešte do maja 2019, to si odkladám ešte. Bujon, to som na farmite dostal, bujon. Ďalšia Lidlová ifonka, táto môže byť dobrá. Vejčko, 0,00%, nejaké bebe dobrú noc. Do apríla to ešte zjem. Uú, penieži! No to si poslal. Niečo ti posielam, obľúbený outumber, kedy pôjdeš do Paríža na hambáč. Čo to je? 50 českých korún! Sila. Jedeme ďalej. To čo je? To je taký prank? Wow, wow, dobre. Jaj, to bolo na dávnej a ja už vím. To som raz na akcii dostal, že to mám dať asi misterovi, ale potom som ho nevidel. Ups. No, rose juice, nejaký zvláštny juice. Je to ešte stále ako spotrebe, že rúžový juice, že rúžový, akože z rúží. Dáme tomu taste. Dobre, asi môže byť mint, to čo je? Jaj, to mi jedna diváčka dala ochutnávku z... Čo mi říká, že nejakého Chorvátska, Bulharska, či kde to boli? Belgická, tuším, BG je Belgicko, nie? Jelly bonbons, no to mi, to si pamätám, to som dostal, čo na tábore. O diváčky, že boli na dovolenke, tuším?
A že takéto veci ešte v lete, to sú mentolové žuvacie cukríky. Dále nejaké marhulové, to sú tvrdé. Fajnoty, wow, voľaký cukričok. Ja to je taký mentolový klasický, aby ti nesmrdilo z huby. Aj s náplňou, A ďalej voľaké kolačíky, tiež metové. Pána Boha sa nažerem, dáme tomu taste. Ďakujem, super, bože. Toto je nekonečné, to je super. Koňo, Brumíka, Domája Brumík. Od Beji Vajakovej, 500 eur, díky. Burger Bites. Oh, koničok. A je tu takýto na prívesok, že fívko, srdiečko. Ten koň bol asi tam, že? Díky. Není tam koňo, je tam levíčok. Bože, toľko prišatíku. To ale, to sa mi presne hodí, ďakujem, pane Bože. Tu bola aká ceruzka s mackom. To je to fajnotky. Zubná pasta, taká tá sladká. Čokoládka, fajnotky. Oh, shit. To je také roztečené už a celé, oh, shit. Tak toto už není dobré. Obsah fake money, to je nejaký slíz tam píše. A je tam koň, to je slíz, ale už to není dobré. Toto je dudlík, takéto lízatko. Nutella. No mne je nagrd z toho. No, mi nagrd z toho. Ďalšie 500 euróky, to čo ste? Zase bol taký divný slíz, toto je guma. Koníčok pekný. A Choco Bones. Fajnotky, toto je čo? Spray do úst? To je asi spray do úst. Sladké. Dobrý sprejo, ten môžeme mať dve využitie, ak tak kúkám. Ešte tu máme, čo je nálož. Undertale. To je ten typek s komiksami z Redditu, pamätáš? To je s komiksami z Redditu, typeček. Áno, to sú originálne kresby. Mám jednu otázku, čo je tvoje na jedlo? Všetko, chlapče, všetko. Pána Boha, toho je. Kresba mojho dementného ksichtu. Prefívka od Zuzky s malým F. Pes, fívko, mačka, kiki. To ale je tak ďalší. Super ste. Oh shit, pol roka staré Fornety. Už tam žije taký oni? Ježiši Kriste, som sa zlakol. Tam je koň? No to už jesť nebudem, sorry. Ale vtedy na tej akcii som si dal, si pamätám. Ale už to má pol roka. Polevočka. Otvoráš, keď natočíš klany escapistov, Cuphead, Geodeža, Pliagu. Nie, ja to otvorím teraz. Ďakujem za natočenie týto sérii, ale ak si ich nenatočil, tak násratý. No aj obrázok s chichtom. Fajn obrázok. Tam je všetko zase, ty vole. Ešte aj kotlíkový kok. Aj mremiky. Mustážo. Bože, kam to dám všetko toto? Jojo sa hodí. Natoč Outlast 2. Fíško, natoč GTA. A nepíšte mi to aj do správ, čo všetko mám natočiť. Stačí mi to furt vidieť v komentároch. Ďakujem. Jedeme dále. To čo je? I love party girls. Tričko. Kam to mám všetko toto asi? Kam to mám dať? Malé patkanie, robot voláky, to je Castle Crashers, Megadeth. Tieto okuliare sa mi ľúbia. Pivko, keďže máš rád pivko a mňa bol lítko, tak tu žiadne nemáš a preto nám jedno dáš. Díky, že si prišiel tam, kde nič nie je, aj keď nás tu veľa nie je. Pripravil sa na to, že everyday tu leje a že každý na východe sa s tebou smeje. To je ešte z východňarského farmitu, chlapci. Zopakujeme, ní? Na. Royal Clash Trollface. Toto je čo? Čo? Proste? Voláke tieto srandy. Ja neviem, čo s tým robiť všetkým. Tu je taká čokoláda proste, už po záruke 2 roky z 2017. Toto bude už všetko po záruke. Je tu nejaký náramok zdravie. To sú šošovky. Či? Tam nič není, to je nejaký troll. Voláke geodeš. Odkaz. To nie, ja to neviem prečítať. Dáže to strašne smrdí. Dáže to strašne smrdí do keľu. To je Filip na náramok, či na oný. Nieže to strašne a strašne smrdí. Toto je čo? Veľký prívesok. F9 prívesok, to som už otváral takedy, ale to som už videl. F9 prívesok. Čokoládky, ja sa už bojím. To dáže strašne smrdí. Toto čo je? Kniha, spoznaj. Belianske Tatry. Skapem. To sú knihy. Región Belianske Tatry, kúzelník. Belianske Tatry. Ja vôbec, toto tu nostala vôbec? Toto neviem, čo tu je vôbec. Ale Fivko, dal som ti také veci. Jojo, Vexla, Kista. Jojo, Kisla, Vexta. Geodeš, Spider. Ice Tea. Ice Pivko. Kisla, Vexta. Vexla, Kista. Fur Fivko, Royal Clash. Čo to je? Ja neviem, čo to vôbec za veci niektoré. Tu taký šmolko. Tu sú
energetiáky ešte, ďalšie Belianske Tatry. No ideme na posledný box, veľký otvor vo videu. Pána. Ježiši. Ale ďak, po dobrých nifónkách sa dobre vyserieš. Sledujem tvoje videa už veľmi dlho, si super youtuber a preto som sa rozhodol dať ti túto krabicu otvorného videu, však od krabičak, však víš ako vnútri máš pár darčekov z Lidla, ako aj handmade veci, odo mňa mám 11 rokov a od môjho brata 9 rokov. Dele tu mám zoznam najfajnovšiek reštaurácii v Bratislave. Fajnový kebab a la Turka, to je všetko, tam som bol. Je tu šampón pre huňatú hrivu, pre žaby, to je z Lidla, fajnovka, to poznám. Niečo pod zubok, však vidíš, to je super vec, sa nepokazí. No a toto nie je, vifonky pre chuť. To je pasta a basta, hnusné ifonky z Lidla. Fuj, ďalšia. Plus tu je pre krásnu pleť, to čo si. Obrázok, voláky, oné, pohrebáreň. Prečo to je celé pohrebáreň? Hero Lies Slážo Army, to čo je? To sú pochované série, alebo čo to je? Taký depresívny obrázok. Toto je bizár dosť, fiško bizár. Nice, krabica, konečne mi to tu nebude ležať vedľa postele. Chlopci, ja skapím, čo ste mi všetko poslali. Čo mám s tým robiť? Niga, povedz mi, čo mám s tým robiť? Daj to mne, ty konec. Sa nažerem. Chlopci, ďakujem za veci, čo mi nosíte na akcie, čo mi posielate, musím znova obnoviť, ty vole, poštu pre fifka. Ešte vydám posledný diel a potom to možno dáme ešte raz celé vo veľkom. Píšite mi, kam mi môžete poslať veci, doriešime, dám vám vedieť na Instagrame, sledujte hlavne Instagramy, hej. Ja to konečne všetko zrobím, doriešim. Ďakujem ešte raz, idem to takam spratať, sorry za tie dvoročné veci, som retard. A mrzí ma, že sa snažíte a potom to dopadne tak, že tu žije vlaky už vlastný ekosystém. Ďakujem za pozrenie, majte pekne, ľúčte s vami pivku a toto je moje tričko po točení, chlopci, toto. Čiže strašne vlastne by to poslali, som úplne rád. Ja nevadí.